presne aká je dĺžka do letu, aby som vedel, že keď bude 10 minút. Čo máš vždy taký blbý pocit pred tým hodom? Neboj sa. Hlavne ten smrad. To je blbé, keď tu je ona. Nie, mi to je jedno, aj keď to hodíš za seba, mi to bude jedno. Keď si to vravovať, že to všetko? Už to malo byť v zemi. A teraz do káblov. No super, no. Vieš, podpora pilotovi. Nie, super. Ideme bez plynu. A dole. A dobre to spomalilo proti vetru. Stopuješ ten čas? Skúsila si? Kúsa už. Koľko je od hodu? 41 sekúnd. Hej, to už tak krátko väčšie. 44. Ale aký zvuk pekný. Ja to tam vôbec Čo tam ten traktor vrčí, ak chcem počuť svoje lietadlo? Choďte z tej cesty trošku. Hej, hýbaj na bok, tam príde. Ako to kvičí tam vrtlo, keď bude to roztáčať. To možno. Do hlavy, do Jančiho. Ja tam nič nevidím. Ja to serem.